Išla baba splesnivená, baba splesnivená. Kto by povedal, že králik je taký ušatý? No, veru. Kozy, králik, o všetkom, čo spievame. Sú skoro všetko zvieratá, ale nie super lampa. Lampy sú dôležité, svetia nám na zvieratá, preto... No veru, ale ja nemám rád lampy, ani možno mačky. Čaká, ja mám rád lampy. Nesmie sa nám vypojiť ten náš mikrofón. Čo nám roky slúži našej služby? Lukáš, nie. Baba splesnivená, baba splesnivená, baba splesnivená. Hovoríme. No čo? Stále hovoríme to. Účko, keď voda svieti v svetle a odráža sa na také neviem čo. Party show boli party? No hej, je december. Rok 2024. Už sa teším na nový rok, Už sa teším na nový rok, keď žaba zazvoní zvoncom. Ešte 28 decembrov a bude mať narodeniny. Žaba! Pre žabu a pre husínu. To je všetko pre nich. Len pre nich robíme všetko. Preto, lebo máme o nich iba pesničky. Nič iné. Nič.